Takže čaute ľudia, to som ja Kraftík a toto je taká menšia ukážka na tento môj server. Je to vlastne server cez hamači, pretože som to nejak nevedel robiť, ale počasie by to už malo byť na verejnú IPčku. Je to vlastne Minecraft server, ako všetky ostatné servery. Ja som sa rozhodol, že tí ľudia, ktorí tu prídu, tak so mnou budú môcť nejaké video natočiť. Tak menšia ukážka. Tak niekde vzadu je spawn. Neviem kde. Tu sú nejaké... tu sme si začali ako stavať dom. Tu bola taká veľká skala. Hop. Au. Tu bola taká veľká skala, ktorú sme takto našli. A rozhodli sa, že tu si postavíme dom. Lenže ten... ono tu bolo veľmi nízke, my sme to všetko prehlbovali. My tu už hráme nejakú dobu, nejaký týždeň možno. Nechodíme tu tak často. Nemáme ani nejak moc veci. Toto máme všetko, máme farmu, stromovú farmu, ešte tam nemáme ten vrch zo skla. Ďalej, tento náš dom, je to zatiaľ len z cobblestone, tam máme nejaké truhly, môžem ukázať. Máme nejaké veci, drevo, to je z tejto farmy, nejaké železo, jedlo, ja mám chleba. Našli sme spawner, tak ja môžem ukázať aj tú mob trapku, čo sme tam urobili. Je to vlastne XP farma, nie mob trapka. Nie je to vlastne ešte na tomto princípe, že buchnete do jedného moba a on proste umrie, vy ho musíte tam doslova mlátiť tým kamenným mečom. Tam je nejaká zásoba kamenných mečov, ktoré sú v truhle. Tu nie. Takže takto. My sme proste iba išli a počuli sme, to sme robili taký obrovský vrt. Sme odbočili, lebo sme počuli zombíkov. Tak sme si pomysleli, že mohol to byť spawner. Tak tu to je. Takéto dvierka namiesto tých iron barov. Au. No už ide. Jeden zombík. Vlastne spadne tu dole. Si vezmete meč. Teď je to. A tu ich mlátim. No ty sa asi ako vstede. Tak vlastne tieto dropy ani veľmi neberieme. Dávame ich do tejto truhly. Čo to je len XP farma. Oni sa tu nejak stále zasekávajú. Tie dropy. Takto. Neskôr tam budú aj tie iron bary. Ale podľa mňa je to ako mrhanie železom. Teraz začneme hovoriť o tých podstatnejších veciach. Tak. Je to plugin lomeno home, je to ako dobrá pomoc. Pritom keď ste niekde, čo ja viem, kde, v nejakej extrémnej hĺbke, keď hľadáte v nejakom dole a neviete sa vrátiť naspäť, tak dáte iba lomeno home. Ono vás tu dá domov. To je tiež veľmi dobré. Ďalej je to aký plugin. No už tu nie sú pluginy veľmi. Žiadne, už som tu nedával pluginy. A ja ho mlátim s tým kamenným mečom. Dobre. Takže toto bola len taká malá ukážka. Vy mi môžete samozrejme napísať do komentárov. Neuškodil by ten like, koment, poprípade odber, keď ešte len začínam. Tak dúfam, že sa mi začne dariť a že ma v tom podporíte. Tak ja sa s vami lúčim a čau.